Vítajte v Amnesia Machine for Pigs. Ja som Miro a budeme pokračovať v tejto nechutnej záležitosti o prasatách a iných typoch prasat a iných typoch prasat a takýchto prasat takých kroch. Ukážeš mi face, či čo? Nič nebude? Ty prasa jedno. Nejaké málo vyžraté rebra. Chúďatko. To sme mali v minulom dieli. OK, nič nové. Žiadne nové vstupy, skákať na krabice sa nám nepodarí, skákať na zábradlie sa nám nepodarí. Mandus 1. Vraučové mesko ti chutí, čo? Čo? Novú spomienku, tak to vyzerá. Pumping station. Bože, čo je station? Stanica. Pumpovacia stanica. Vyzerá to byť nejaká nabíjacia, nejaká proste nabíjacia stanica, hej. Na benzín. Doplňacia stanica. Ešte iné slovo. Nenapadne ma, neviem. Pumpovacia, benzínová stanica, proste tak. Videl som automobily demonstrované, ukazované. Vo výrobni pána Jarama a pána Simonsa. Ale tento smrad tu je nesprávny. Toto není petrol. Petroleum. Tým som si istý. Všetko porúča, všetko mi porúča, že tento stroj musí byť v nejakom zmysle dôležitý. To myslíš tento stroj, či tento stroj, všetok veľký stroj? Truck fueling station. Benzínová pumpa. Na traky. Nie také traky na nohavice, ale... Vystraší nás niečo? Asi nie. Ideme sa kúkať von. Jupi! Obmedzíme klaustrofóbiu. OK, myslím, že potrebujeme nádobu na benzín, alebo čo? Aspoň to tak vyzerá. Asi to nemá zmysel sa s tým hrajkať, ale máme tu aspoň ten benzín, naftu. Trak je dodávka, povedzme, áno. Áno, sme sa chápali, hej. Mám, že to je jasné všetkým. Čo to znamená? Konečne otvoriteľné... To nevyzerá dobre. Toto vyzerá dosť zle. Dobre. Bože, keby toto videli ochrancovia zvierat. Haló, je tam niekto? Haló?
krysy. Niekto by mohol zrátať všetky takéto krysy, ktoré nájdete v hre, to by bolo zaujímavé. Wow. Ríti s takýmto trhaním. Budeme dúfať, že Soma, ktorá má výjsť za pár mesiacov, nebude mať takýto mizerný vieme, že to je performance, že? A teraz ma nenapadne, ako to preložiť. na ten správny technický term. September 28, 1899. Predstavte si, vraveli, stroj, ktorý by mohol jedného dňa myslieť ako človek. Ako keby toto bolo požadované. Človek by si až mohol frajeriť postavaním človeka, ktorého sa dá rozmnožovať ako prasa. Muži a ženy na všetkých štyroch. Rating, že nemám šajnu, čo je rat. Carelessly, nepozorne. Rating, neviem čo je. Asi niečo s rozmnožovaním. Ejakulovať ich špinavé, malé misívy na cesty, na ulicách. Misiu, povedz, čo je misiu. No myslíme si. Aleje, alebo uličky a gatery, ježišmaria, gater je proste odpad, odpadovka, no. By pobehovali voľne, alebo by boli, teda by sa plnili, alebo by proste tiekli by voľne týmto výtekom ich spojení. Vzduch tučný alebo hustý nariekaním alebo zjapaním alebo vášne alebo last je skôr, ináč to by som nepovedal, že vášeň, ale dobre, tela. Ježišmaria, strikt, ja neviem, postriekané ich vlastnými emisiami, výparmi. Postavali sme svet, kde človek je tak brutálne ponižovaný, alebo čo, Hivil osprejuje svoje semeno na protichodcov, alebo proste na vedľajších ľudí, čo idú okolo neho, no. To si neviem predstaviť. A aj tak, toto je stav, ktorý Babbage dúfa. Nie, toto je, nie je ten stroj, ktorý hľadáme. Takáto bytosť alebo vec by nemala byť o nič viac ako nejaká božská bytosť. A my by sme padli na kolená a uctievali ju. Nemali by sme vyrezávať bohov na hadanie sa a fornikáciu. Budú existovať, aby vyčistili svet a oslobodili nás. Odmietam Babbagea, tak ako odmietam týchto mužov z vlády. Nechajte prasatá kopulovať v odpadoch, pokiaľ môžu. Zozbierame ich a uľahčíme ich rast. Čo skoro.
To sú husté veci do prkínka. Tak sa mi to páči. O, okno, otvor sa. Čupni si. Vy sa otvorite tiež. Máme nejaký ten Eli. Alej. Ten nemoc pekná alej, ale skôr taká odpadová alej. Zajímavé umiestnené krabice nepochybne. Ups. Bojkot! Zrušte svine, zrušte smrad sviní z našich ulíc. Mandusová fabrika sa musí zavrieť. Máme nejakú reklamu na hudbu. Nejaké koncerty. Ďalej. Ale ten je to prasačí smrad. No pekná vec, pekná. Bell Yard. Nejaké... Nejaká zvonová záhrada, alebo yard je oné, no. Nejaký priestor proste. Teraz neviem presne, ako to nazvem. Tu máme nejaké zasobovacie autíčko. Uhú! Máme novú spomienku. Nový dokument. Come on, papa. Let's climb this one. I can see more pictures at the top. Poď, ocko. Prelezme toto. Tento. Vidím viac obrázkov na vrchu. Kostol svätého Dunstanca. Okej. Okay. Môj žurnál. Môj denníček. Sveté rozkazy. Tento kostol je napojený na fabriku. Aké divné. Ale, Bože, toto sú jazz, neviem to preložiť poriadne. Sorry. Dobre, takže proste to niečo ukazuje, hej. Ale... do prkínka, nech ma to nenapadne. Proste to ukazuje ďalšiu cestu do hlavnej časti fabriky. Kvôli uzavretým dverám okolo tej pumpovacej stanice. Dodávka blokuje moju cestu, ako keby sa sabotážnik vedel, že by som mohol zvážiť túto tento náhradný vstup. Delivery schedule. Delivery, no je dovoz, hej, donáška.
schedule je proste časovanie, je nejaký rebrík nejakých časov. Teraz v slovenčine ma to nenapadne. Ako do pekla máme dosiahnuť tieto posrané časy. Ak ešte aj základné vybavenie, ktoré máme dodané, hej, ktorými máme pracovať, nie je schopné pracovať, ako je jeho dezignovaná funkcia. Tieto prekliaté newfangled, neviem čo je fangled, dodávky idú iba malú časť vzdialenosti moja stará babka ako jeho auto asi old nag zvládala predtým ako sa jej minul gasolín. Smradlavý benzín. Gaffer, neviem čo je. Gaffer vraví, že je to v pohode a je kopa pump na doplnenie vonku stien fabriky. Ale nakoniec skončíte ťahaním. Bože, dobrý, je to podstatné mená, teda tieto prídavné mená. Posvetenú nádobu, tank, hej. Od... Kriste, pane. Od... by sme mali spať, čo to tu robím, bože. Od... dodávky k najbližšiemu pumpe na doplnenie. A ten v sklade je zase prázdny. Nemôžem točiť tú páku celý deň, len aby som zistil, že... tá vec, do ktorej sa dáva benzín, je prázdna. No do pekla s tým, vravím. Je dosť na noc a idem do postele. Nie je to ako keby niekto potreboval vstup na ten sprostý cintorín. Harry, ak toto dostaneš, stretnem ťa v Damson Templar na pivo. Na nádobu. Jar, na pivo. Jar je nádoba, ktorej sa dáva pivo najskôr, no. Mňaká táto, no. Alebo nielen pivo, samozrejme, hocičo, nejaký pohár. Aj to bolo čítania, dámy a páni. Pánom bohom. Poďme na nejakú akciu. Vyžaduje si to akciu. Páči sa mi, ako to všetko vyzerá, ale je to také prázdne, také obmedzené. Mandus Corporation. Fabrika na spracovávanie mesa. Čo to tam je pod tým? N? A... Áno. Akože od anniversary to má byť, alebo čo neviem. Od 1828. Povedzme. Tip, malý tip. Á, neblikaj teraz. No. Transportácia chemikálií. Nebezpečenstvo. Vysoko korozívne, vysoko horľavé. Toto vyzerá ako ten tank, ktorý potrebujeme. Máme nejaké dvere, ktoré sú samozrejme zamknuté. Tu nám funguje niečo. Fungujú linky. Rýchlo do výroby.
Á, vidíme, kde sme tu teraz. Vidíte to na tom, ale... Pardon. Pil som mlieko. Kakao je vždy fajn pred spaním. A keď bolo ľadové, nevadí. Jo. Máme tu zoom, rád by som... Vidíme tam, čo tam je v tom? Čo tam prevážajú do prkínka? Čo tam máme v tých krabiciach? Tam je nejaká... niečo na tom, nejaká kresba, alebo čo to? Hovno vidno. Taký sklad. Dobre, zoberieme si toto. To je funkčné, tak to vyzerá. Jo. Tududududun. Podivný kontajner. Tento kanister vyzerá, že by mohol pasovať do tej benzínovej pumpy, ktorú som videl pred chvíľou. Určite nesie rovnaký hnusný, nesvetý smrad. Nebudem rozmýšľať, nebudem myslieť na to. Čo? I don't think of that which I saw pass me in its cage. Nebudem myslieť na to, čo som videl. Že prešlo okolo mňa vo svojej cele. Nebudem opäť hľadieť do toho temného, strojového. Rúmu. Potrebnejšia, skoršia úloha sa prezentuje. A možnosť možno získať vstup do St. Dunstan's Church. Čiže do toho kostola, hej. Dobre, zoberieme tento náš milovaný kanister. Môžeme behať? Môžeme behať, výborne. Máme ešte aj toto, tuším. Ale asi bez benzínu. Aha, áno. Bez benzínu to asi nemá význam. Ahoj. Kde si tu nebol predtým? Aha, tu máme. Dobre, tu máme miesto na to. To sú nejaké nepríjemné zvuky. Už sa teším na cintorín. Cintorín je vždycky zábava. Dobre, aj nemá asi teraz význam. Cudzincom nie je dovolené vstup do tejto výrobne. Ja neviem, požiadavky alebo otázky a tak sa majú spraviť. The Lodge. Ježišmaria, to je proste nejaká hlavná, nejaká taká, no, proste prístupová miestnosť, taká tá, jak... Nenapadne ma to. Hlavná hala. Nie táto, ale iná hlavná hala. Aj táto hlavná hala. Hlavná hala s prasatami. Do ktorej strany to mám doprčiť, stočiť. Fajn.
Len si zadýchaj, Mandus. Treba dýchať. Pekla. Doplň to rýchlo. Čo tu ide? Niričov. Sa dozvedeli. Rýchly útek. Dobrý, sladký Bože, všetkého, čo je dobré a sveté. Musím utiecť. Chytiť tento kontajner a jeho odporné smradlavé vnútro, obsah. A bežať od tohto miesta, utiecť toto miesto. Predtým ako hento monštrum, ten skoro muž sa vráti. Pôjdem smerom do kostola. Určite taká abominácia ma nemôže nasledovať na také sveté, posvetné... na takú posvetnú zem. Abominácia je nejaký mutant, niečo také neprirodzené. Okay, máme pred sebou lietajúci kanister. Snažíme sa dostať. Na posvetnú zem, kde na nás prasatá nemôžu dotknúť z akéhokoľvek dôvodu. Táto čupka sa otočila. Všakže, kam čumá? Kam čumá prasa? Kam čumá? Dobre, poďme točiť. Ježišmarja. Nech ti nejebe. OK. To nebolo moc problematické. A prasa nám zmizla. Veľmi vtipné. A cintorín, výborne. Aspoň nebudeme očakávať duchov alebo zombíkov všakže, pretože náš úhlavný nepriateľ je prasa. To bolo zaujímavé. Že pozri, ocko, vyliahne sa, môžeme si ho zobrať domov? Áno, deti. Áno, zlatíčka. Samozrejme, že môžeme. OK. Babetka nariekajú. To je vždycky zábava. Trošku divné znaky. Toto nevyzerá byť zrovna kresťanské. To má taký akoby norský look, nie? Taký norský, no taký. Moja šitná slovná zásoba. OK, tu má niekto som kvetinky. Dobre, že niekto to aj navštevuje u tieto. OK, tu máme. OK. OK. Toto je halus. Zrejme sarkastický. Tak to nebolo úplne jasné. Bu.
Ježiš Maria, víter, prestaň víter. Ťa zahluším. Už len čakám na ten moment, kedy mi niečo vyletí do ksichtu. Už to vidím. Už to príde každú chvíľu. Dobrý. OK, možno není najrozumnejšie šlapať ľuďom po hroboch. Dovidenia. Ale ja sa bojím. Nechcem, aby mi niečo ušlo. To je ten problém, viete? Dobre, ideme. Padáme. Ale pekný mesiac. Ideme do kostola rýchlo. Rýchlo. Tam nás nikto nemôže. Nemôže nasledovať, pretože my sme dobrí a oni ostatní všetci sú zlí. Livestock, do frasa, to sa jak preloží do slovenčiny. A Biblie, no. Proste zvieratá, no také domácké livestock, to prkínka. Nenapadne, jak sa to preloží. Kam sme to došli? Pozrieme sa. Vnútri Saint Dunstan's. Sedeli sme tu, pamätám si. Sedeli sme v našich čiernych a nariekali. A prejovali. Ježiš, no dobre. A klaňali sa. Klaňali naše hlavy. Ako som nenávidel vtedy Boha. Ako som ho... spurned, neviem čo je. Ako som na ho nadával. Ak toto je náš pán, toto prasa, ktoré ma okradlo o moju ženu, tak odmietam jeho objatie. Vyrežem nového Boha pre nás všetkých. Také šialenstvo. Taký som bol hlupák. Ak by takéto... Bože, protináboženské proste keci. Ak by takéto keci vo mne zostali, bol by som skončený. Ale ešte aj tu cítim tento stroj, ako sa trasie pod zástavami. Ako tak myslia? A viem, že moja cesta ma čaká. Už. Tu na nám nič neublíži. Toto je úplne miesto plné mieru, ako vidno. Ako vravím, plné mieru, ako vidno. Takže kľud, pán kostol, pani kostolná. Nestrašte nás. Oj, gól. Máme zväzky, zvitky, alebo čo to? Ticho tam, duchovia. November 23. 899. Dvojité. Bože, mne už vypadáva mozog.
Tvojite sviečce, ohnuté vôľou svetca, centrálneho svetca, hádžu svoje svetlo do rohov tejto svetine, povedzme. Otec Jeremiah, myslel som, že otec Jeremiah, že otcovi by sa dalo veriť s týmto tajomstvom, ale je rovnaký ako všetci ostatní. Takže ten starý kňaz išiel do tých udržiavacích cieľ, proste, jak sa držia napríklad psi, proste pen, no, so svojimi ľuďmi, flock, teda jeho stádo, hej. Hovorí, že vstúpi do nášho sveta s nimi. Shepherd indeed. A shepherd je niekto, kto teda sa stará o tie ovce, hej. Niekto, kto ich asi smeruje na nejakú cestu a tak podobne. Ale čo mu to vadí vlastne, ako? So the old priest has gone to the holding pens with his flock. He says he will enter into our world, which is... Aha, že on asi chce... Že ten otec sa nejak rozhodol pridať sa, či čo? Asi čakajú vykúpenie, alebo ja neviem, a... Ale Mandusovi sa to nepáči? Nie som si istý teraz, o čom to ide. Ježiš, ty si tu zas. Choď už do ryti! Na! Na! Nemôžem sa rýchlo točiť, nehrám s myškou. Trochu na hovno, myslím, že tu nie. Bolo by to zaujímavejšie, kebyže hrám s myškou. No počkaj, takže... Toto nie. Ja som sa strašku stratil. A tu máme asi jednu a tú istú cestu všakže. OK, tu máme nejaký erb. To je pekné, ukludňujúce. Keď je človek v kostole, atmosféra je vždycky divná, ty kokos. Máme hlavnú bránu. Obraz utopie. Obraz dystopie. A realita. Your faith shackles your vision, professor. It is an iron coffin that keeps you from grasping the future. We require a new deity, one of steam and the wheel of magnetism and progress. The old god is nothing more than a lamed hog, spitting back offal at mankind. No jo, tak tu nám Mandus vlastne vraví profesorovi, hej, že jeho viera ho obmedzuje, že jednoducho starý boh už je odpad a potrebujeme nového z ocele a stroja a magnetizmu a také podobné veci. Jednoducho, technológia je budúcnosť. Kto si na to nezvykne, neprežije. Naštartovali na matnožku.
pamätám, že keď som to bol prvýkrát, tak to tak hučalo. Že hrôza. Žurnál otca Jeremiah. Oktobre 1. 1899. Teraz sa pridávajú k nám. Kde raz som ja musel chodiť medzi nimi, aby som priniesol vykúpenie do ich životov. Teraz priťahovaný teplom v zime, jedlom, ktoré Mandus distribuuje, môj kostol je plný. A moji... moji poddaní sú zachránení. Chodí medzi nimi a skôr ho uctievajú. Nedovolí im pracovať vo fabrikách. Tvrdiac, že jeho pracovná sila je špeciálne trénovaná pre nové stroje, ktoré používa, a že by to bolo nezodpovedné až neetické riskovať také hodnotné životy, ktoré tu vidí. Zmenený človek od Mexika. Má to byť chválené, že v tvári tak odpornej tragédie a z uzavretia jeho chorobnej postele, ako je často priviazaný, ako je k nej priviazaný, ovláda jednu z najväčších a najviac dobrých benevolent. No. Taká proste... No, uvidíme. Charít v celom Londýne. Nie uspokojený s rastom, aby sa stal s rastom byť dominantným producent jedla v krajine, distribuuje svoju dobrú vôľu. Svoje proste vlastnosti, alebo svoje to, čo vlastní, neviem. Distribuuje ich chudobným a oni sa spájajú, zlučujú sa v jeho kráľovstve s vďakou. Congregate. Je stretávať sa. Povedzme. No, tak Mandus má už svoj vlastný kult. Výborne. Dobrá práca, Mandus. Kto by nechcel byť tebou? Čo, hudba nám prestala? The Cross. Kríž. Ježiš a kríž. Jaj, tie labičky musím fakt obzerať. Že na nej niekde niečo není, na nejaké labičke sprostej. Bodať to. Bodať labičky. Bodať labičky sekerami. A kopijami. Okej. Pani zvieracia. Zaujímavé veru. Ty kokso, to sú bradavky. A má ich dosť. A to je pani kravia, tuším. Pani kravia. Hlavne, že máš mlieko. Čo tam potom, že sú všetci prasatá? Pokiaľ...
Pokiaľ je dosť jedla, čo na tom? Oni sú to kravy samozrejme, ale prasatá, neviem prečo som si predstavoval ako prasat, ako kravy, keď sú to viditeľne prasatá. Dobre, pokračujme. Okay. Toto vyzerá byť dôležité. Stroj. Človek zrodený z prasaťa sa stáva prasaťom. A stroj. No. S pánom Bohom. OK. Tu máme niečo. Áno, videli sme sviecu pred chvíľkou, všakže. Takže donesieme sviecu pred chvíľkou, všakže. Znamená, že už som tam mal byť, nevadí. No, tu máme niečo. Ticho tam. Haló, ticho. Čo nevieme otvoriť? Máme potrebovať nejaký fuel najskôr. Dobre, utekajme. Utekajme pre svietiu. Utekajme, utekajme, zatiaľ si prezrieme naše... A, tam bolo. Nič. Ó, matko! Osamelý matko v kostole. Toto tu bolo? Niekto mi to postavil do cesty. Sabotážnik sprostý mi postavil stoličku do cesty. No, zoberieme túto vec. Kde je? Utíkejme, utíkejme. Šups. Dobrá práca. Oj. O. Okej. Taká mini puzzle. Okay, máme nejaké nové veci. Počkaj, máme tu Inside, to sme čítali? Áno, sme čítali, samozrejme. Pekelná mašinéria. Motor páli. Plamene sú horiace. Sú zapálené. Počujem paru v stenách, vibrácie vo vzduchu. Moje srdce opadne nad prospektom, nad, ja neviem, proste nad vecou, prehodenia páky a ukázania funkčnosti tejto temnej zariadenie. To sú temného zariadenia. Ale moje deti ma prosia, ma volajú. Áno, moje deti ma volajú a ja ich nemôžem sklamať. Mandus je stále pevne rozhodnutý za svojimi deťmi. Boh vie, kam ho táto slepota zatiahne. Pekelný portál, vstup, prestup. Vyzerá to tak, že nemám na výber. Takže zostupujem a Boh
nech má súcit mojou dušou. A kto to je môj bedlam? A mám hrať. Mám hrať Matthewsa. Tak poniesiem tento plášť pre mojich chlapcov. A postavím sa akémukoľvek hororu. Akýmkoľvek hororom, ktoré ležia pod altárom. A toto bude koniec, dámy a páni, a pokračovanie na budúce. Zdaví, ako hlboko sa ešte dostaneme. Zatiaľ...